Vítajte. Cez víkend sme sa zúčastnili odbornej degustácie destilátov v Zavare, organizovanej lokálnym záhradkárskym zväzom pod záštitou Slovenského rádu rytierov destilátov. Použil som množné číslo, nakoľko okrem mňa tam bol aj pán Kovačič z Blatného, ktorý ako prvý reagoval na našu facebookovú výzvu vyskúšať si to, aké je byť degustátorom. Ja som sa dostal do komisie degustujúcej slivovice, pán Kovačič degustoval vínovice, hroznovice a terkelovice. Predsedom mojej komisie bol pán Hrušecký z Radimova, odborník na destiláty, a spolu sme skonštatovali, že výnimočná vzorka slivovice toho roku nebola. Tak pre zaujímavosť, štandardne degustátor ochutnáva takých 30-35 vzoriek. Vzhľadom množstvu dodaní vzoriek to bolo 60, čo je aj moc. Verejná koštovka sa uskutoční v Zavare 12. apríla, kde ste všetci vítaní. Súčasťou bude aj katalóg vzoriek, z ktorých si môžete vybrať a aj vám zadarmo nalejú. Predpokladám, tam možno nejaké drobné vstupné bude. Ak by ste chceli ešte dať vaše vzorky ohodnotiť, stále možnosť. Na stránke Slovenského rádu rytierov destilátov je zoznam ešte súťaží, ktoré sú otvorené, a s termínami, dokedy teda vzorky poslať, stačí. Tam štandardne sa posiela okolo 3,5 deci pálenky. Taktiež Južné Slovensko pokrýva ďalšia stavovská organizácia, čo je Rád rytierov destilátov na Slovensku. Oni sa viac menej zameriavajú na Južné Slovensko a tiež súťaže v Maďarsku. A s akými pocitmi odchádzal pán Kovačič, si pozrite v dokrútke. Vítajte, tak dneska máme ten správny deň. Sme na degustácii, odbornej degustácii ovocných destilátov tu v Zavare, ktoré organizuje záhradkársky zväz lokálny s podporou Slovenského rádu rytierov destilátov. Je tu pri nás aj pán Kovačič z Blatného, ktorý sa zapojil do výzvy a tento rok tu mať prvú degustáciu. Prvé pocity? Vynikajúce, veľmi sa teším, neviem sa dočkať. Tešíte sa, alebo skôr nejaký rešpekt? Samozrejme, že je rešpekt. Uvidíme, čo povie po degustácii. Máme tam, vy ste v komisii číslo 4, máte tam také rôzne ovocné zmesy, tuším broskyňa, videl som tam, že vínovica a podobné, hroznovica. Ja som slivovici, tak uvidíme po degustácii, či ako nám bude veselo ešte. Tak poďme na to. 42 bodov, prosím, nalejte si, aby ste mohli okoštovať. 42 bodov ľudí vzorek. Potom môžete pokračovať. Ďakujem. No ako sa vám degustuje? Vynikajúco. Aké vzorky máte? Väčšinou dobré. A odroda? Hroznovica. Či vínovica? Pri ktorej vzorke ste momentálne? 15. A ešte vnímate? Áno, samozrejme. Dobre, koľko máte vzoriek dokopy? 40. No, my máme 60. Ďakujem. Tak degustácia po 4 hodinách skončila. My sme mali 60 vzoriek. Pán Kovačič mal okolo 55 vzoriek. Pocity po degustácii priamo? Pocity vynikajúce, ale vzorky neboli také, ako som očakával. Napríklad broskyne vôbec nesplnili moje očakávania. To isté bolo u nás, že my sme mali slivky, 60 vzoriek a nebolo nič, že výrazne výnimočné, tak sme trocha boli sklamaní, všetky boli také priemerné. A to asi bolo tohoročnou sezónou, takisto broskyne, tohoročná sezóna bola taká priemerná, takže aj kvalita destilátov tomu prislúchala adekvátne. O rok sa tu uvidíme znovu. Vidíme sa. Ďakujem pekne za účasť.